Viem, že niekto robil to, že proste zobral telefón, zavolal niekomu a bol, si videl, proste jak... Neviem, či to na všetky bude vidno, ale môže si... Možno keď bude na nejaký GSM. Zavolaj mne. Nemám vôbec signál. No bo sme ja si nemám. Ja mám vypnutý telefón. Je to čo?